Ako sme vás už informovali v našom vysielaní a odznelo to na aprílovom mestskom zastupiteľstve, hospodárenie mesta za rok 2022 aj napriek negatívnym faktorom spôsobeným COVID-pandémiou bolo v pozitívnych číslach. Rozpočtové hospodárenie na bežnom rozpočte skončilo s prebytkom 863 827 eur. Rozpočtové hospodárenie na kapitálovom rozpočte so schodkom 3 398 479 eur. Celkovo je to schodok vo výške 2 534 651 eur. Po započítaní finančných operácií je prebytok 4 326 997 eur. Zostatok na bežných účtoch mesta 31.12.2021 je vo výške 3 196 923 eur. Je to umenie možného, nazvem to tak, lebo tie daňové príjmy, tak ako bolo vidieť, už od roku 2019 už nestúpali takýmto rapidným spôsobom. Tie nárasty boli niekde na úrovni 68-70 tisíc, predtým tie nárasty boli 500, 600, dokonca 700 tisíc. Ja tvrdím, že pandémia nebola hospodárskou ani ekonomickou krízou, to bola zdravotnícka kríza, ale celkový príjem podielových daní bol na dobrej úrovni, bol dobrý aj výber daní v rámci štátu. Očakávame samozrejme, že tie dopady budú až roku 2022-2023, lebo ten cyklus ekonomicky trošku nejakým spôsobom bude reagovať možno aj na vojnu na Ukrajine a ostatné na infláciu a tak ďalej. Príjmy mesta v minulom roku dosiahli vysoké čísla, no spôsobili ich úverové, transferové a grantové peniaze na projekty získané z cudzích finančných zdrojov. V podstate najvyššiu časť príjmov tvoria daňové príjmy, respektíve podielové dane. V roku 2021 sú na úrovni 7 229 625 eur. Potom sú to granty a transfery a nedaňové príjmy. Granty a transfery vo výške 1 872 535 eur. Týchto príjmov vlastne zaznamenávame výrazný nárast v rokoch 2020 a 2021. Príjmy z predaja majetku sú na úrovni 989 tisíc eur, z toho príjmy z predaja pozemkov na úrovni 983 tisíc eur. Rozpočet každoročne počíta aj s príjmami z miestnych daní a služieb, ktorých výber sa v posledných rokoch zlepšil. Daň z nehnuteľnosti príjem je na úrovni 579 640 eur. Výrazne sa nám v roku 2021 zvýšil výber týchto daní, rovnako aj dane za domáce tovary a služby. Ten je na úrovni 557 tisíc eur, predpis je 572 tisíc eur, takže je tam výrazné zlepšenie, čo sa týka výberu týchto daní. Celkový príjem mesta v minulom roku výrazne prevyšuje príjmy v rokoch predošlých vplyvom viacerých faktorov. Významnú položku v roku 2021 tvoria príjmové finančné operácie vo výške 7 475 947 eur. Tento vysoký nárast je spôsobený tým, že sme v roku 2021 čerpali úvery zo ŠFRB. Taktiež sme čerpali významnú čiastku aj z fondových účtov a takisto preklenovacie úvery. S tým, že v roku 2021 nám banky tieto úvery pripísali v plnej výške na účet. To, že mesto v minulom roku dosiahlo vysoký prebytok hospodárenia, však neznamená viac voľných prostriedkov na účtoch, práve naopak. Schválených bolo niekoľko nemalých úverov, percentuálna zadlženosť mesta však klesla. Za rok 2021 je na úrovni 24,39%, je to približne 4% pokles oproti roku 2020. Tento pokles je spôsobený tým, že sa nám znížila splátka, respektíve výška úverov o približne 300 tisíc eur a taktiež mierne stúpli príjmy. Takže tá zadlženosť logicky musela klesnúť. Častokrát sa stretávame so situáciou, že tieto výdavky nie sú nám z časového hľadiska kompenzované štátom. To znamená, dostávame sa niekedy do takých situácií, že musíme si aj na bežné výdavky požičať zdroje, a požičať zdroje či už z rezervného, z investičného fondu, ale snažili sme sa aj v tom roku 2021 všetky úverové zdroje, ktoré sme si požičali na bežný rozpočet, vrátiť, aby to ten rozbor hospodárenia za rok 2021 už nezohľadňoval výdavky, ktoré boli na bežné výdavky. Člen finančnej komisie však na rokovaní mestského zastupiteľstva
upozornil na rizika hospodárenia s ultranízkym prebytkom bežného rozpočtu. Rizikom je to, že mesto je napriek tomu, že enormne investovalo a investovalo samozrejme za cenu úverov alebo cudzích príjmov, tak sa rapidne znížilo prebytok bežného hospodárenia z 280 tisíc na 4 tisíc eur. To je dosť veľké riziko, lebo tie bežné výdavky sa enormne nafúkli. Relatívne nízky prebytok bežného rozpočtu, ale to je dané tým, že my musíme všetky výdavky, ktoré sú prenašané, čo sa týka cien energií, čo sa týka narastu miest, my musíme všetky výdavky, s ktorým sa zavieše napríklad vláda Slovenskej republiky, pretransformovať na výdavky v rámci našho mesta. Investičné akcie, ktoré prebehli v minulom roku, sa však podpísali aj pod nárast výšky majetku mesta. Tí, ktorí si všimli, aj hodnota majetku sa rapidne zvýšila v roku 2021. Už presiahli sme hranicu 62 miliónov eur. Samozrejme, nehovorím o majetku, ktorý je vo vlastníctve teraz iných spoločností, ale vo vlastníctve mesta. Ekonomika štátu boriaca sa s dôsledkami pandémie, ale pod vplyvom vojnového konfliktu na Ukrajine nestačí eliminovať prudký nárast cien, a tak štát dáva signály smerom k samosprávam na rast miestnych daní, ktoré sú jedny z najnižších v Únii.